Metódu, ktorú vyučujeme, vytvorila pedagogička a lingvistka Helen Doron v roku 1985. What is her son's name? Joey. So let's call him Joey. Metóda Helen Doron na Slovensku funguje od roku 2005. Teraz už zhruba 15 000 detí vlastne úspešne absolvovalo naše kurzy. Has 3 spacious double rooms, 1 single bedroom and a double futon bed. Veľmi pozitívne vnímam Helen Doron, pretože dbá absolútne o deti a prispôsobuje sa im prirodzene. Simulujeme bilingválne prostredie, ale taktiež je to aj veľmi ucelený systém práve pre deti a mládež. Deti sa učia jazyku už hneď po narodení, vlastne vnímajú jazyk, intonáciu, melódiu reči. Od 0 do 3 rokov vlastne dieťa má absolútnu šancu vnímať všetky jazyky rovnako a ukladať si ich do pamäte dlhodobo. It's cool and free wireless internet access. To all of you. Yes, let's take 2. A duck. 1, 2, 3. What do I see? A donkey. Veľmi sa mi páčilo, že už po pár lekciách to 5-ročné dieťa začalo doma s nami aj komunikovať po anglicky. Tak počíta po anglicky pekne do 10 bez problémov. Od rána do večera nám vyhráva doma DVDčko alebo teda CDčko. Spieva si celá rodina, už sme sa nakazili. Čo nám veľmi pomohlo, mali sme trošku problém s farbami, učiť sa farby v slovenčine, v tej angličtine, kde farby išli ľahšie a vlastne farby sa naučila najprv po anglicky, až potom ex post po slovensky. 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, there are 5 cockle shells. You have to look into the picture. Good. Okay, give it to me, please. Give it to me. I know the kind of person that I want.